A práve sa začala veľká cena OTP banky Slovensko. Rovina Grady 3 na 2400 metrov pre trojročné plnokrvné kobily a žrebce o 2 milióny korún. Zaostal tam na štarte Vitulus, takisto aj Singleton vzadu, naopak dopredu ide All About Sam. Tak nie, je to Magic Sleeper, za ním potom Budapest, na tretej pozícii Tulamor, nasleduje Connex, Y King, All About Sam, pri bariére Svekopmund, ďalej Bold Dragon, no a na chvoste pola pri skúšovnom prebiehaní cieľa v tejto chvíli Vitulus. Taká je situácia zhruba 1900 metrov pred cieľom, kone sú prvý raz pred tribúnami, môžete ich pozbudiť potleskom do ďalších metrov. V čele je zatiaľ Magic Sleeper, za ním potom Budapest, nasleduje pri bariére Connex, zvonka už je český derby víťaz Tulamor, nasledujú Y King, za ním potom Svekopmund a zvonka Teddy Ready, ďalej All About Sam, Royal Groom, Bold Dragon, ďalej Singleton, Valiant, Box Hill a Vitulus. Taká je situácia na začiatku oblúka pri jazdeckých oddieloch. 1400 metrov pred cieľom má veľmi ambiciózny náskok český zástupca Magic Sleeper. 10-15 dĺžok za ním. Nasleduje ďalší Čech Budapest. Ďalej je tam Connex a zvonka takisto aj Tulamor, takže Češi vpredu, ale takisto sa tam posúva aj Teddy Ready, ktorý je štvrtý. Zostane OMS, za ním je Connex a Y King, ďalej Svekopmund a All About Sam. Za ním je ešte Royal Groom, Bold Dragon, Singleton, Valiant, Box Hill a vzadu je Vitulus. Kilometr do cieľa a stále je to Magic Sleeper. Ten náskok je veľmi ambiciózny. Uvidíme, či to napokon tomuto zástupcovi stane Hrubý pod Piotrom Krovickým nevíde. Zvyšní súperi za ním 15-20 dĺžok. Na druhej pozícii na stíhacej jazde Teddy Ready a takisto je tam aj Tulamor. Na tretej priečke v tejto chvíli už máme All About Sama, to je ďalší domáci zástupca, takže to majú slovenské kone rozohraté veľmi dobre. Magic Sleeper slabne, na jeho úroveň prichádzajú v tejto chvíli Teddy Ready, takisto All About Sam, ešte zvonka aj Y King a útočí tam aj Tulamor. 250 metrov do cieľa, začína sa to vyrovnávať od bariéry, útočí tam stále Magic Sleeper s rozmotanými bandážami aj All About Sam a medzi nimi Teddy Ready a to je víťaz. Teddy Ready vyhrá pred Magic Sleeperom, ďalej potom Tulamor, Y King, ďalej All About Sam